Zdravím vás, som Milan Cák a v tomto videu vám ukážem, ako rýchlo a jednoducho dokážeme vďaka našej platforme Modulário vytvoriť systém presne šitý na vašu firmu. Takže idem si vytvoriť novú firmu, mám vyplnené údaje spolu s logom. Keďže chcem mať z bezpečnostných dôvodov pre túto firmu dáta oddelené od dát iných firiem, tak som si vybral oddelenú databázu. Spustím teda generovanie novej firmy a počkám. Super, vygenerovala sa nám nová firma a automaticky sa nám tu vytvorila aj ukážková dátová štruktúra úlohy, ktorú budeme ďalej rozvíjať. Takisto sa nám tu vytvorila aj systémová tabuľka používateľia. Ideme teda do úloh a upravíme si ich trochu. Konkrétne v stave pridáme nový stav skontrolovať a tento stav prehodíme pred hotovo. Takisto pridám nový atribút termín, typ dátum, formát uložím a ešte pridám aj zodpovednú osobu, čo bude vlastne prepojenie na tých našich používateľov. Prepojím, synchronizujem cieľový číselník používateľia, bude sa to viazať na meno, uložím a počkám. Úlohy ale musia byť viazané na nejaké projekty. Vytvorím si teda novú dátovú štruktúru pre projekty. Nazvem projekty, okrem atribútu ID a názov pridám ešte popis a takisto pridám stav, možnosti, aktívny, pasívny, ukončený. OK, predvolená možnosť aktívny, uložím. Keďže projekty mám v Exceli, tak si ich importujem. Vyberiem si teda hromadný import. Vyberiem si súbor excelovský. A ako vidíte, automaticky sa mi tu napárovali stĺpce, ktoré majú v Exceli rovnaký názov ako moje atribúty v moduláriu. Popis si teda musím napárovať manuálne, lebo ten sa v Exceli volá inak. Tak, spustím import. Super, keďže tu už mám projekty, tak si ešte vytvorím používateľov. Pridám si teda používateľa Milana, cak@ramcech.sk, tomu nastavím rolu owner a pridám si tu ešte Adriána, takže ramcech.sk, ten bude klient, pridať. Adrián ešte v systéme nebol zaevidovaný, takže musím vyplniť jeho meno. Vytvoriť, odoslať. Super. Na mail by mi medzičasom mala prísť pozvánka, že som bol pridaný. Tak, super, prišla. Tak, mám projekty aj používateľov, idem teda vytvárať úlohy. Najskôr si ale do úloh pridám prepojenie na projekty. Vytvorím teda nový atribút typu prepojenie, projekt, prepojiť záznamy, automatická synchronizácia, cieľový číselník projekty a zaujíma ma jeho názov, ma nezaujíma, predvolený záznam žiadny. Super, uložím. Tak a teraz idem konečne vytvárať úlohy. Prvá úloha, podpísať zmluvu, termín 20.11, zodpovedná osoba Milan, projekt príklad Vermont, uložiť. Ďalšia úloha, vylepšiť OCR prompt a bude v termíne 5.12. napríklad. Na starosti Adrián, pre projekt Bratislava, uložiť. Ďalšia úloha,
mať vizuál povolenku, bude termínu 10.12. Adrián, Bratislava. Tak, a mám nejaké úlohy. Úlohy mám povytvárané, ale v tabuľke nevidím to, čo potrebujem. Idem teda do viditeľnosti stĺpcov a vyklikám si stĺpce, ktoré ma zaujímajú. Zostane tu teda názov, popis, stav, termín, zodpovedná osoba, projekt. Vložím. Teraz si ešte chcem ukotviť názov. Trošku si ho roztiahnem. A poprehadzujem si ešte stĺpce, názov, stav, termín, zodpovedná osoba, projekt. Super. Tento pohľad sa mi páči, takže si ho uložím a nastavím ho rovno aj celej firme. Pomenujem si ho na aktualizujem, upravím, dáme si ho na predvolený. Super. A je zdieľaný s celou firmou. OK. Teraz si ešte upravím stavy úloh. Keďže sa mi ale nechce otvárať detail každého záznamu, tak si prepnem mód zobrazenia na takýto edit mód. Na tomto už sa robí. To treba skontrolovať. Edit mód vypnem. Super. Teraz by som rád aj vizuálne videl, ktoré úlohy sú po termíne. Idem do nastavení. Mám tu podmienené formátovanie, pridám, stavím si jemnú červenú farbu, zvýrazniť bunku, termín, keď podmienka, keď termín, starší ako relatívny dátum, to znamená ako napríklad dnes, uložiť. Super, teraz vidím, ktoré úlohy mám po termíne. Pre jednoduchšiu prácu s úlohami by som ale rád videl Kanban. Idem teda opäť do nastavení a aktivujem si okrem tabuľkového aj Kanban zobrazenie. Super, a teraz detail záznamu nechcem, aby sa mi zobrazoval formou modelu, ale aby bol tu vpravo vedľa Kanbanu. Idem zase do nastavení a prepnem sa z režimu prehľadu modálneho na rozdelený. Tým pádom teraz, keď mám rozkliknutý detail úlohy, tak ho vidím hneď vedľa. Detail záznamu sa mi ale veľmi vizuálne nepáči. Sú tu nejaké atribúty, ktoré nepotrebujem vidieť, niektoré sú malé a tak ďalej. Idem teda do editora atribútov a schovám zbytočnosti. Nezaujíma ma idečko, takisto ma nezaujíma čas vytvorenia. Názov, popis a prílohy by som chcel mať na celú šírku. Názov, popis, prílohy. Tak, super. A ešte si usporiadam poradie, takže idem do kategórií a v tejto hlavnej kategórii chcem mať usporiadanie názov, popis, stav, o stave termín, o termíne zodpovedná osoba, zodpovednej osobe projekt, o projekte prílohy a diskusia uložiť. Super, hneď to vyzerá lepšie. Rád by som ale ešte videl, na ktorých projektoch mám aké úlohy a v akom sú stave. Takže keď tu mám projekt Bratislava, tak aké úlohy tu tento projekt má. Takže idem opäť do nastavení a pridám si tu obrátené prepojenie na úlohy. Takže úlohy, projekt, názov a atribúty. Zaujíma ma názov, zaujíma ma termín, zaujíma ma stav, aj zodpovedná osoba. Uložiť, OK. Tým pádom, keď teraz pôjdem do projektu Bratislava, tak tu vidím jeho úlohy.
a viem sa rovno aj prekliknúť na konkrétnu úlohu. Tieto úlohy by som ale chcel mať na zvlášť tabe, takže idem ešte raz do nastavení, idem do kategórií, pridám si tú kategóriu úlohy, tvoriť a do kategórie úlohy presuniem úlohy. Tým pádom teraz mám úlohy zvlášť tabe. Ďalej si idem nastaviť notifikačné e-maily po zmene stavu úlohy. Takže idem do úloh a vytvorím si vlastne pre začiatok e-mailovú šablónu. Pomenujem ju zmena stavu úlohy. Predmet nastavím rovnaký a do textu úloha, názov úlohy na projekte, názov projektu sa presunula do stavu uložím a teraz túto e-mailovú šablónu použijem. Idem do udalostí a chcem, aby keď sa mi nejaká úloha presunie do stavu dokončené na projekte Bratislava, aby som o tom bol notifikovaný. To znamená, že úloha, keď sa upraví, tým, že budeme mať dve podmienky, tak musia byť všetky splnené. Ideme. Takže ak stav je fixná hodnota hotovo a zároveň projekt názov rovná sa fixná hodnota Bratislava, tak pošli notifikačný e-mail, vyberiem si tú e-mailovú šablónu, ktorú som použil a dám príjemca cak@amcef.sk. Super. Uložím a keď teraz na Bratislave zmením nejakú úlohu, napríklad túto na hotovo a prekliknem sa na môj e-mail, tak som dostal hneď notifikáciu o zmene stavu úlohy. Okrem udalostí môžem nastavovať aj transformácie, tie si demonštrujem na našom klientovi Kablik. Konkrétne v prípade, že chcem z prijatej objednávky vygenerovať len pre túto vec 2, vystaviť faktúru, tak niečo takéto si vlastne viem tiež vyklikať a pekne sa mi tu presunula len tá vec 2 a ako je to vlastne vyklikané, tak je to formou transformácií, kedy vlastne z prijatej objednávky viem vygenerovať faktúru a vlastne tým pádom nejaké vstupné atribúty viem preniesť do záznamu v novej dátovej štruktúre a tým pádom nemusím nič prepisovať. Pri každej takejto transformácii sa mi vlastne vytvára nové tlačítko, ktoré sa mi vloží do tejto lišty. Tým pádom pre každú dátovú štruktúru každého klienta môžem mať úplne odlišné tieto tlačítka. Takisto v rámci tohto dokumentu ste si mohli všimnúť, že vizuál dokumentu je iný než vizuál štandardný. To je kvôli tomu, že v tomto dokumente sme si už nadizajnovali nejaký pekný vizuál. Štandardne by to vyzeralo takto. My sme si to vlastne preto vytvorili nový vizuál, prijatá objednávka. Zase v nastaveniach vo vizuáloch mám tu túto prijatú objednávku. Okrem toho môžem takto vytvorený systém integrovať aj so systémami tretích strán. To si predvedieme napríklad na našom klientovi Cargowagon, ktorého faktúry prijaté vyčítavame formou OpenAI. Okrem toho vieme si samozrejme nastaviť aj role a oprávnenia do
najmenších detailov a najväčších možných divočín. Vieme tu dokonca písať rôzne podmienky v prípade napríklad veľmi špecifického schvaľovacieho procesu. To by bolo na teraz všetko. Ďakujem za pozornosť.